Mestská hala hostila 18. ročník výstavby ABC stavebníctva. Okrem tradičných aktivít sa pokúsili aj o zápis do Slovenskej knihy rekordov. Výstava ABC stavebníctva je každoročnou udalosťou nielen pre stavbárov, ale aj pre záhradkárov a tých, ktorí sa momentálne chystajú stavať či rekonštruovať. Veľmi nás prekvapil obrovský záujem vystavovateľov. Prakticky priestory, ktoré sú v mestskej hale k dispozícii, sú úplne plné. Je tu celkom 167 vystavovateľov z Nemecka, Rakúska, Poľska, Čiek, Maďarska a celého Slovenska. Aké rôzne oblasti alebo aký rôzny sortiment tu predstavujú? Samotný názov výstavy ABC stavebníctva hovorí, že je tu široký prierez stavebných materiálov, technológií, interiérového, exteriérového vybavenia. A potom druhá časť, ktorá úzko s tým súvisí, to je záhrada. Rôzne záhradné nárade, potreby a sadiva, stromčeky, sadbové zemiaky. Proste každý si tu nájde niečo pre seba. Na najväčšej výstave si prišli na svoje aj milovníci jedla. Okresný výbor Slovenského zväzu včelárov organizuje veľmi zaujímavú prednášku Včelie produkty a zdravie. A potom je pripravený taký prvýkrát zaujímavý program pre ľudí. Stredná škola Mladosť v Prešove sa pokúsi upiesť 18-metrový koláč, ktorý budú môcť ľudia nielen ochutnať, ale zároveň bude v tomto koláči zapečený 5-krát po 50 eur. Ten šťastlivec, ktorý zakusí alebo nájde v svojom koláči túto výhru, sa automaticky stane aj jej majiteľom. Usporiadatelia sa pokúsili o historický zápis do Slovenskej knihy rekordov. V tejto tradícii chcú pokračovať aj budúci rok. Chceli by sme aj v budúcnosti v tom pokračovať, tejto tradícii. 18-metrový koláč je preto, že ide o 18. ročník výstavy. Chceli by sme každý rok 1 meter pridávať, pokiaľ by sa to dalo. Takže každý rok očakávate nový zápis? Očakávame, pokiaľ nás niekto nepredbehne, že by sme mali mať každý rok zápis do knihy slovenských rekordov. Na čo ste sa prišli pozrieť na túto výstavu? Mne to zaujíma, ja mám široký sortiment, zaujím. Stavebníctvo, záhradkárstvo a nové, čo je nové, napríklad. Čističky odpadových vod ma zaujíma a všetko také tu. Už ste navštívili aj niektoré stánky, možno ktorý najviac vás zaujíma? No, ešte tam pôjdem, také masážne ma zaujíma, novinky masážne, lebo už aj vlastníme doma všaké masážne. One, ešte tam toto liečivé rastliny prírodné. To je najzaujímavejšie pre človeka. Je to všetko krásne pripravené aj po tej zdravotnej stránke, čo tu majú, aj po takej, no, celkové akékoľvek výstavy sú tu, tak je to skutočne krásne, len veľa peňazí treba. A páči sa nám to tu. Aj si tu niečo objednáme, máme už od tieto papieriky, ktoré si môžeme objednať, no ale to ešte, no. Možno by ste mohli povedať, čo konkrétne vás najviac zaujíma? No, kolektory na to, tento, ako manžele kurenár, plynár vodár, tak kolektory, hej, slnečné, no a harence, kotlen, čudný kurenie, potom ešte harence, také pekné, tie nerezové, no to, a dobrá akcia, výborná akcia, na jedničku, skutočne. Zaujímajú ma stavebné materiály v rámci toho, že by sme sa chceli budovať, takže chcel som vedieť, aké sú novinky na trhu. Čo si tu všetko videl, ktorý stánok ťa možno najviac zaujal? Tak zaujal ma asi stánok so stavanými skriňami hore na poschodí, pretože si myslím, že majú to tam pekné. Súčasťou výstavy ABC stavebníctva bola aj súťaž v aranžovaní a viazaní kvetov, kde sa predstavili najlepší floristi zo Slovenska.